Práve je čas, kedy sa odovzdávajú bakalárky, diplomovky a zároveň je čas, kedy sa umelá inteligencia dostala do stavu, kedy záverečnú prácu pomocou nej dokážete urobiť, povedzme, za pár hodín práce. A ten výsledok bude výborný. Naozaj, že to bude zaujímavé, bude to dobre napísané, môže tam byť dokonca dovtedy nepomenované aspekty, ktoré umelá inteligencia niekde vytiahla z veľkej kopy dát. A otázka je, že či majú vôbec záverečné práce zmysel v čase umelej inteligencie. Závisí to od toho, na čo vlastne píšete záverečnú prácu. Ako kvôli tomu, aby ste si mohli niečo vytlačiť, dať do hrubej väzby, odovzdať komisia, tá vám následne dá titul, ktorým sa budete oháňať po svete, tak naozaj asi písanie záverečnej práce kvôli jej nemá zmysel. Ak však píšete záverečnú prácu kvôli tomu, že sa chcete niečo naučiť, že chcete zobrať tie často abstraktné vedomosti, ktoré ste získali počas štúdia a prepojiť ich s reálnym svetom, tak potom nie len, že má zmysel písať záverečné práce aj v čase AI, ale je to oveľa zaujímavejšie. Vysvetlím, čo tým myslím. Kedysi bolo napríklad vyčísľovanie pi proces na celý život. Dnes je to ľahšie domáca úloha z programovania. Kedysi sme naspamäť museli vedieť všetky hlavné mestá a vedieť, kedy bola bitka pri Slavkove, a teraz to všetko vieme pozrieť na Wikipédii, ktorú v podstate nosíme vo vrecku. To nám umožnilo počas výučby nevenovať čas takým veciam, ako učiť decka naspamäť postup, ako odhadovať hodnotu odmocniny a namiesto toho sa môžu učiť o tom, ako matematiku využiť v praxi, napríklad pri premýšľaní o úveroch. Nemusíme decka zaťažovať memorovaním sa dejepisu, namiesto toho sa s nimi môžeme rozprávať o historickom kontexte. Takže rovnako, keď sa na umelú inteligenciu pozrieme ako na nástroj, tak je otázka, čo nám teraz ten nástroj dovoluje robiť. No podľa mňa napríklad umelá inteligencia pôsobí ako osobný tutor, ktorý je na počkanie, reaguje oveľa rýchlejšie ako školiteľ. Dáte novú napísanú kapitolu a poviete, že mám tu nejaké očividné logické chyby, má moja argumentácia slabé miesta, alebo existuje nejaký zaujímavý súvis medzi tým, čo som pozoroval alebo pozorovala, s niečím, čo skúmali iní ľudia. Napríklad tu som si všimol, že sa mi táto hodnota objavuje v prvočíselnej hodnote. Nevieš mi skúsiť vysvetliť prečo? A zrazu má vaša diplomová práca zaujímavé odbočky, na ktoré by ste bežne nemali čas. Iná možnosť. Skúmali ste niečo v biológii, neviete programovať a poviete umelej inteligencii, že no, skúmal som, ako sa správa populácia líšiek v tomto lese, nevieš mi naprogramovať jednoduchú simuláciu, ktorá by mi overila takúto hypotézu. Ona vám urobí program, pomôže vám nastaviť parametre a môžete testovať. Takže podľa mňa veľmi užitočný osobný tutor na oveľa lepšie záverečné práce.